mať naša plná brál a stínov, dala si nám z lásky tých najlepších synov. Za dobrotu tvoju každý sa ti klania, lebo šíria svetom krásy podpolania. Stáročia tu žije ľud náš špatnokrásny, ale Pánu Bohu nadovšetko vzácny. Veď človek zhrbený pri práci na poli ešte si zaspieval v radostiach i bôli. V človečenstve svojom a s Božou pomocou uchovával v srdci odkaz našich otcov. Utešené slová ako kvet čerešní pretavil ľud múdry do najkrajších piesní. Mám ja na srdnečku že má môj najmilejší za tak mi povedal, že on tu zneprídne viacej nám. Pýtal sa ľud pána na osobnosť novú. On ukázal rukou priamo na Hriňovú. Posielam vám talent širokých rozmerov. Bude to čakaný synček Haslinger. Nátoru mal Jarko ozaj sakramentskú. Vyhrával súťaže po celom Slovensku. Aj u odborníkov talent uznávaný, obyčajný chlapec, rodák z Podpolia. Keď vidí poľanu, keď má košieľočku z plátna vyšívanú. Keď počuje husle, lebo heligónku, ide mu vyskočiť z hrude srdce vonku. Pekne rok za rokom, ako bystrá voda skalnatým potokom. 50-ka prišla tíško, nebadane. V úspešnej kariére pomáhaj mu, pane.